Toto video je pre všetkých tých, s ktorými som nemal to šťastie, aby sme sa rozprávali o bežných denných problémoch práve tam, kde žijete alebo pracujete. Všetky tie debaty, ktoré sme mali za uplynulé 4 roky po Bratislavskom kraji, neboli o politických tričkách. Boli to debaty hlboko ľudské o tom, ako žijete po svojom vlastnom kraji, kde chodia vaše deti do školy, čo treba robiť s integrovanou dopravou, kedy postavíme ďalší most do Rakúska, prípadne čo urobiť s kultúrou v Bratislavskom kraji. A práve táto časť mojej práce mi dala najviac. To znamená rozhovory s ľuďmi, poznanie ich konkrétnych problémov, ktoré sme 4 roky riešili. Všetky tieto názory sa mi dostali hlboko pod kožu. A práve na základe takejto silnej skúsenosti chcem ďalšie 4 roky spravovať Bratislavský kraj tak, aby boli ľudia v ňom spokojní.